Ahojte, dnes si ukážeme modeláciu sukne zúženú v dolnom kraji a s prinechaným pásom alebo vysokým pásom. Narysujeme si priamku, na ktorú nalepíme vystrihnutý základný strih dámskej sukne. Sodovú priamku dávame rovnobežne na pomocnú priamku. Video na základný strih dámskej sukne vám dám do popisu videa. Keď máme strih nalepený, pokračujeme zúžením dolného kraja 1 cm smerom k strednici, teda smerom dnu. A spojíme s krajom na sedovej priamke. Teraz si ideme spraviť pásec, tak si narysujme predĺženie stredníc krajov odčevkov, predĺžujeme si aj priamku na odčevok. Meriame si výšku pásca, v mojom prípade to bude 7 cm. Na každú jednu priamku, ktorú sme si vyvýšili. Keď máme naznačené, teraz si všetky body spojíme. Tu kľudne použite krivítko. A už sa nám začína rysovať aj sukňa s vysokým páscom. Na odčevkovej priamke si nameriame 2 cm na prednom dieli aj na zadnom a spojíme s pásovou priamkou. Teraz si nameriame na boku 0,5 cm, ktoré tiež potom spojíme s pásovou priamkou. A rekapitulácia. Odčevky sú 2 cm, na prednom aj na zadnom dieli, výška pásca je 7 cm a na bok pridávame 0,5 cm. A už nám chýba iba
rásporok na zadnom dieli a máme hotové. Začíme si od dolnej priamky 25 cm. Dolnú priamku si aj narysujeme, lebo na nej pridávame 7 cm. Výška rásporku bude 14 cm a všetko spojíme vďaka riske. Ako sme si naznačili 25 cm, tak od tohoto bodu si vyznačíme 2 cm smerom dole. Tento bod spájame a máme rásporok hotový. Ak sa vám video páčilo, zanechajte like aj odber. Tak a rekapitulácia. Dĺžka je 7 cm, výška 14 cm, celková 25 s tým, že 2 cm sme znižovali.